Raz, dva. Ako nás počuť? Podľa mňa veľmi dobre. Tak keď to takto robíš. Mám pocit, že mám málo kávy dneska. Však si spravíme ešte kávu. Akože, že som taká spomalená, vieš. Dobre, aj ja. Dobre. Mali by sme si pustiť nejakú hudbu, podľa mňa. Mali by sme si. Ideme točiť, bo my ani do svatého dindy. Hej. My ani do svatého dindy, jak sa hovorí, nebudeme mať. My keď ideme točiť, to je extrém. To nám treba tak. Človek myslí, že za hodinu natočí a trdmakový. Tak ale aspoň deti máme už v inštitúciách a... Nezakrikni, hej? Lebo sa rozdrevem. Ahojte, vítame vás. Nevadí, že pri hori. Ja som Miška. A ja som Judit. No a o čom sa budeme dnes rozprávať, Judit? No, o čom sa budeme dnes rozprávať, Michaela? Máme nachystaný zase nejaký virálny recept z Instagramu, ktorý vám za chvíľu ukážeme. A dnes sme sa rozhodli, že budeme robiť aj tiramisu, lebo, Judit? Áno, lebo inak to bol Bobov nápad. Bob, náš tréner, nám poradil, že máme skúsiť zadať do ChatGPT prompt, aby nám proste umelá inteligencia vymyslela zdravý recept na tiramisu. Tak sme to tam dali, máme zdravý recept na tiramisu, máme ingrediencie a dneska sa budeme snažiť urobiť si presne podľa toho receptu to akože zdravé tiramisu a uvidíme, že či sa vôbec oplatí spoliehať na umelú inteligenciu v týchto receptoch. No a ešte ja mám pre vás dnes odporúčanie na takú knižku, pri ktorej musíte trošku viac zapojiť toto tu, čo tuto máme. Samozrejme, že to budú akože ženské témy, také o rodovej rovnosti. Nechcem používať slovo feministické, lebo podľa mňa hneď nás vypnú na začiatku, ale dobre, však prejdeme si týmto procesom a feminizmus z negatívneho slova vás naučíme používať pozitívne. Vidíš, toto je náš cieľ. To som ani nevedela, že cieľ. Ale už vieme, tak ideme teda na to. Áno. A ešte by sme mali povedať teda, čo robíme ako hlavné jedlo, lebo je to vlastne niečo, čo nemá nejaký názov. Ale je to taký, akože v podstate je to šalát, rýžový šalát by som to nazvala, čiže úplne akože mindfuck. Môžem také používať? Môžeš. Jednoducho je to proste niečo, čo sa je na studeno, ale je to taký iný šalát, ktorý nemá všade tie rôzne listočky a semienka a tieto, ale má tam proste základ rýžu. A nie je to ani poke bowl. A mňa ten recept prekvapil a vlastne teraz, keď sme si ho pozreli, sme zistili, že veľa ingrediencií nemáme. Ale nie veľa, akože nemáme avokádo, to je akože fakt. Niektoré nám chýbajú, ale nevadí, to vôbec nevadí, proste budeme improvizovať, ako sa hovorí. Áno, a myslím si, že tie základy aj tak máme a vlastne avokádo by tam dodalo akurát tak nejaké dobré tuky, ale tak máme tu iné dobré tuky, si myslím, tak akože... Áno, a ja sa veľmi teším na tiramisu, lebo tiramisu je dezert, ktorý ja som doteraz nemala rada. Inak, neviem prečo. A to si mi prečo nepovedala dopredu? Lebo ho zrazu mám rada. Ale ako budeš vedieť povedať, že či je dobrý, či nie, keď si ho akože lebo som doteraz historicky nemala rada? Lebo si hovorím, že akože káva v dezerte, že to čo je, ale nejak sa menia tie chuťové bunky, každé neviem koľko rokov mi to muž hovoril a mne sa zmenilo, že zrazu mám rada tiramisu, takže sa veľmi teším na tú tiramisu. To som chcela povedať. Ja sa veľmi teším na Michailu, ako bude jesť tiramisu. Dobre, ideme na to. Poďme k tiramisu. Chat nám to urobil, ja čítam. Máš iba postup. Mám postup. V miske vyšľahaj tvaroh, jogurt, med, sirup a vanilku do hladkého krému. Mám misku a ide... Med. Ty si ani ten med nedonesla, hej, že? To si mi nepovedala. My God, podľa mňa to máš dakde. Ale dobre, to nevadí, takže som ti to nenapísala. Vieš, lebo to je to, že my si píšeme na WhatsApp, do SMS-ky, na Miškin, teda na Instagram, hej, že Miška ešte na Instagram píše. Miška má 2 Instagramy, takže bude ešte na jeden alebo na druhý, takže ono to tam je. Na 100% to tam takde je, ale proste... Bude bez medu. Jednoducho bude bez medu. Akože nič strašné sa nestalo. No a hlavne, že ja som nahrala hlasovku, kde som pýtala med. Ktorú si podľa mňa Michala ani nevypočula. Nevadí, odpúšťam. Treba sa naučiť odpúšťať. Presne tak, Judita má strašne dobré srdce. Chvála Pánu Bohu. Dobre, tak, poďme na to. Čiže potrebujeme piškoty. Piškoty máš? Piškoty. Celozrnie, tieto sú bezlepkové, lebo proste chybička sa vloudila. 250 g nízkotučného tvarohu, takže ideme. Tvaroh, 250 g gréckeho jogurtu. Máš tu 200 a 200, lebo nemali iné, takže... No tak... Takže obidve sú nízkotučné, lebo asi ekvivalent pre čo je zdravé pre
typy je nízkotučný. Dobre, a teraz ty mi povedz ako výživová špecialistka, je všetko, čo je nízkotučné zdravé? Že akože toto je priorita, že máme nízkotučné veci jesť? Není to priorita, ale je to podľa mňa, je to dobré na to pozerať a hlavne keď akože chceš si obmedziť nejaký energetický príjem, chceš si to držať pod kontrolou a zároveň chceš mať niečo, čo má povedzme dostatok bielkovín, tak práve tie grécke jogurty sú v tom dobré, že oni sa vyrábajú takou metódou, že vlastne sa tam zachováva pomerne vysoký obsah bielkovín, čiže tu máš napríklad 10 gramov na 100 gramov, čo je akože dosť, keď to porovná s obyčajným jogurtom, ale je to nízkotučné. Hej, a vlastne nízkotučné to je len preto, lebo sa tam použije nízkotučné mlieko, nie je tam nejaký, hej, že to nie je nejako vysoko spracovaná potravina, kde by sa, vieš, nejakými nekalými praktikami vlastne zvyšoval príjem bielkovín a znižoval príjem tuku. Čiže vlastne toto je podľa mňa fajn vec, ale treba dávať pozor na to, aby sa to stále akože volalo grécky jogurt a nie napríklad jogurt gréckeho typu. Áno, toto už som sa naučila. Hej. Čiže toto sú fajn veci a oni aj keď si pozrieš, hej, že oni to majú takú dobrú konzistenciu, že to vôbec nemáš pocit, že to je nejaká taká, vieš, taká džabka roztečená, nízkotučná. Lebo niekedy to tak bolo, akože niekedy mali dosť zlú reputáciu tie jogurty, lebo vlastne sa častokrát vyrábali presne tak, že sa odstránil tuk, hej, a dali sa tam rôzne škroby, veď v podstate aj tie jogurty gréckeho typu niekedy tak môžu akože hej, vystreliť, že vlastne sú tam všetky také nejaké veci, ktoré dosiahnu tú konzistenciu toho jogurtu, ale musí sa tam pridať proste nejaký škrobov, nejaká neviem, bielkovina alebo niečo. Silnú gestikuláciu som ti chcela povedať. Ti vlepila. Nie. A vieš čo, veľká škoda, že tu nemám teraz psa, lebo ja mu furt dávam tieto kelímky vylízať, vieš. Ja som mala tiež psa, keď som bola malá, tiež sme to tak dávali. Takže mi je toto, ja musím všetko minúť do poslednej omrvinky, lebo a deti? Deti ti nevylíže? Nie, kiwi si to vezme do pelechu a je to vyčistené. Dobre, máme tu, že teraz tu potrebujeme dať med alebo sírup. Počkaj, potrebujeme dať ešte troška z toho, lebo potrebuješ 250, tak ako neviem. Akože, dobre, je toho dosť. Ochap tak, jak sa hovorí. No, med alebo sírup? Cukor. Strich. Prosím vás, priatelia, zabudla som doniesť med a teraz mi to Judita bude ako špliechavať do tváre, ja neviem ešte ako dlho. Ej, tu je med. Sme zachránení. Dobre, ideme dať med. 2 pl medu. 2 pl medu. No toto bude také, že LTT na 2 pl medu. Počúvaj, neber ďalšiu žicu, tu rovno mi na to nalej. Aha. Toto je proste šetriteľka vody, šetriteľka zdrojov. Dobre. No ja to naozaj takto mám, že fakt sa snažím, akože neznášam plytvanie potravinami, aj keď môj muž nesúhlasil s týmto tvrdením, ale v pohode, on si to nezaplatí a nebude to pozerať, to, že môžem. Čiže mám to ja vylízať, aby si mohla potom v pohode spať? Nie, v poriadku. Len proste mám za to, že máme tých zdrojov na svete obmedzenie a mali by ľudia proste uvážene nakupovať a neplytvať jedlom. Vieš, proste keď si vezmeš, že tak na druhom konci planéty ľudia nemajú čo jesť a my máme a proste tým hajsáme, tak chápeš, nie? Rozumiem ti. No. Počuj, neurobila som kávu. Aj keď, ako neviem, či sa to ráta do takého tiramisu, či toto tiramisu dokáže oceniť, ale napríklad my, hej, tým, že my máme proste kávu od kofeínu, a teda netvrdím, že iba káva od kofeínu je dobrá, ale my akože sme sa rozmazňali ňou a normálne my, keď ideme, že s Myšom, že tak kde vonku, že vieme, že ideme proste tak kde do kaviárne na koláčik, tak my si doma dáme kávu, bo akože sa nechceme odžúbať, že proste nebude dobrá káva, lebo častokrát sa nám stáva, že proste v tých kaviárniach nie je až taká dobrá káva. No povedz, jak je hnusná káva, kade tade. My takisto inak sme takto rozcicmaní s mužom a môj muž má takú apku, vlastne, ktorá združuje kaviárne v Európe, ktoré majú že výberovú kávu, vieš. A máme nejaké také na Slovensku? Hej, počúvaj, by si bola šokovaná, že v Dolnom Kubine je vlastne kaviareň, ktorá je takáto, že aj v tých malých mestách, v Liptovskom Mikuláši, naozaj, že keď som to na svojom profile začala zbierať, v Levoči je proste výberovka napríklad, fakt, že... Ale akože napríklad ja mám celkom rada aj v Prešove, niektoré prešovské kaviarne, že akože majú tam dobrú kávu. Hej, ale proste musím vedieť, ako majú presne kávu. Hej, a zasa nechceš ísť napríklad do nejakej kaviarne len kvôli káve, že už keď chceš ísť napríklad na koláč a ešte Mišo, on má proste bezlepkovú stravu, čiže my musíme hľadať bezlepkové koláče. Čiže už keď vlastne ideme niekde, kde majú dobré bezlepkové koláče, tá na tutovku tam nebudú mať dobrú kávu. Čiže proste nemôžete mať všetko. Hej, tak proste doma si robíme kávu od kofeínu. A potom proste ideme sa napapkať kde inde. Tak takto my fungujeme, bo sme rozmazňaní a proste už sa ti nechce uspokojovať s nejakými takými... Nebudeš piť patoky. Tak. 150 ml silnej espresso kávy vychladenej. Nemusíme vychladenej, podľa mňa. No ona už je, podľa mňa. Hej, no.
Do formy ulož jednu vrstvu piškot, na to polovicu krému, potom druhú vrstvu piškot a nakoniec druhú polovicu krému. No, dobre. Počkaj, ale však oni vôbec nevidia. Chudáci ľudia nevidia, čo robíme, takže dám to nazad, aby bolo vidno. A my teraz ideme teda robiť, ja som tu na takto podávala piškôtky, ktoré podľa mňa ešte by som možno zniesli jeden rád, nie? Že by tam neboli také medzery. Máme ich dosť, lebo nám treba ešte jednu vrstvu. Nemáme. Zochap tak, jak sa hovorí. Zochapíme tak. Dobre, čiže teraz vlastne budeme vychladnutou kávou, ktorá tiež by bola vychladnutá tak, ako chceme, ale nevadí, polievať takto piškôtky, aby nasali kavičku. Ja milujem toto naše varenie. Je zážitkové a podľa mňa by sme mali normálne robiť zážitkové varenie, aby ľudia varili s nami. Akože live? Hej, čo keď nás niekto zavolá, že poďte variť live, vieš, kde, neviem, do takého nakupáku. Keby ste nás chceli zavolať, kľudne môžete. Inak iba táto vrstva sa dáva kávová, či aj tam... Podľa mňa aj henta sa musí dať kávová, to máš málo kávy tým pádom. No, však už máme urobenú ďalšiu. Hej. No, dobre, takže teraz vlastne nám ako sa to povie, piškoty sa krásne napijú. Kvalitnej slovenskej kávy. S kódom Judit 10 máte zľavu. No ale počkaj, hej, tu by mali ísť len veci, ktoré akože sú spoločné, ale dobre, som ja bohyňa milosrdenstva teraz a ti poviem, že dobre. Ideme vrstviť, to sa tak neúplne dobre dá. No, čiže Miška teraz, povedz na Miška, čo robíš? Vrstvíš. Dávam takzvanú prvú vrstvu. No a teraz ideme, máme tu kávu pochystanú. Ale inak je to zmiešané tvároch a jogurt, hej? Áno, vlastne máme, tvároch, jogurt. Kávu pochystanú, kávu máme dosť teplú ešte. Teraz otázka na výživovú špecialistku je, že keď sa bavíme o zdravých variantách, tak či to musí byť, že celozrné, že je toto proste, že zdravšia varianta, že si máš kupovať celozrné pečivo. No a čo by si ty navrhla napríklad, kebyže zdravšia varianta, keď sa povie, tak ty by si čo proste dala tam? Vieš čo, tak ja by som povedala, že tam nejde smotana tučná, hej, ale že tam ide presne, že grécky jogurt. Že toto je pre mňa, že zdravšie, že by som ťa neohúrilo, že tam sú celozrné piškoty. Vôbec, akože toto pre mňa by žiadnu emóciu brutálne zdravej stravy nenavodilo. Tak ale vieš, napríklad si vezmi, my by sme mali skonzumovať denne nejakých 25-30 gramov vlákniny. Akože keby si to dakedy zapisovala do nejakej apky alebo do dačoho, čo sa nikdy nestane u mňa, tak vlastne zistíš, čo nezistíš teda, že je dosť ťažké vlastne prijať toľko vlákniny. Hej, že to nie je sranda, že si dáš ako paradajku ráno ku chlebiku a už akože máš polku vlákniny za sebou. Čiže ty musíš systematicky proste pridávať vlákninu, ideálne zeleniny povedzme nejakých 300 gramov denne, čo keď si zješ, tak jedna paradajka môže mať nejakých 80-100 gramov. Hej, tak také 3 paradajky musíš zjesť, plus ešte nejaké ovocie a plus ešte ideálne niečo, čo má proste sebe nejaké akože nadštandardné množstvo vlákniny. A tým pádom potrebuješ aspoň, ja neviem, zopár potravín mať takých, ktoré, hej, obsahujú viac vlákniny. Akože keď sa povieš, čo znamená, že má viac vlákniny, tak ty si môžeš pozrieť, že napríklad, keď vidíš tie nutričné hodnoty, hej, tak by tam mohlo byť, že ja neviem, nejakých 5 a viac gramov vlákniny na 100 gramov. Hej, tak to už je také, že... Dobre, a tú vlákninu získam z toho celozrného pečiva? No napríklad áno, lebo vlastne vláknina je v celých zrnách, však akože to je tá pointa tej vlákniny. Či to tam môžem vysypať? Asi hej. Dobre. A tým pádom akoby, hej, čiže nejaké celozrné cestoviny, naturálna rýža, celozrné, ale akože piškoty sami o sebe, nemyslím si, že sú až také terno zdravé. Čiže neviem, či to pomôže, že vyslovene tam dáš celozrné piškoty. Ale tak ja si myslím, že ten GTP, on je vždy taký troška premotivovaný. Neviem, či ste videli, ale zvyšok som piškot tiež vysypala do toho, lebo nebudeme vyhadzovať. No, vyzerá tak piesok. Ale to sa tam stratí. Hej, ale každopádne nevyzerá to zle. Ja som celkom akože, uznávam, že vlastne to nebol až taký ťažký recept. Chcela som povedať, že už sme si mohli ešte niečo viac jednoduchšie vybrať. No a počkaj, to kakao ide na vrch potom? Áno. Okay. Akože na druhej strane si myslím, že to je celkom fajn dezert. Není to ani také... Není to ani také náročné, nie je to ani... To mi robíš na schvál. Nie je to ani časovo náročné a je to v podstate fakt, že rýchlovka a máme toho veľa, akože ono sa z toho, ešte môj muž sa z toho najboj, to bezlepkové. Dokonca, hej, ešte proste bol osud, že by sme zabudli kúpiť celozrné piškoty. Takže vlastne Michal dnes
bude potešený, ak sa hovorí. Len Počúvaj, čo si skôr myslím, že to nebude proste tiramisu, hej, že to akože my môžeme sa aj rozkladať, akože sebavedomo proste ChatGPT tam dá recept na tiramisu, ale toto proste je nejaký tvarohový dezert s kávovými piškotami. A akože, čo ide do tiramisu? také mascarpone, nie? Nie ide to také? Aha, ale že akože toto tá hovorím, pointa vidíš? je, že to je také tučné, vieš, že to proste je také, že ty už keď chceš veľmi na silu urobiť niečo lightové, tak ono to už proste stratí tú pointu, vieš, tú gurmánsku, akože stále je to zdravšie, akože to je fajn, hej, ale otázka je, že či akože vždycky za každú cenu musíš mať všetko lightové. Ale uvidíme, však uvidíme. Máš takú, čo vymasťuje sa, taká plastová vec? Mám. Lebo zase vyrúcim to nevyrúcim. Lenže tam už toho skoro vôbec nič nie je. To fakt, že lepšie by si vylizala, lepšie by si zrobila, keby si to vylizala, tak som chcela povedať. No, počúvaj, ale keby si mala takú z Ikei ohybnú a nie tu tento blud, musím ti nakúpiť veci. Máš? Mňa by ste chceli mať za kamošku proste. Judita je veľmi šťastná, že ma stretla. Ups. A že so mnou môže točiť. Úplne z toho nadšená. A vidíš, vlastne, my sme vôbec nepovedali, že toto vzniklo minulý december, keď mne to raz tak náhodou napadlo, že poďme točiť variace videá. A Judita povedala, čo som povedala? Že sama by si na to netrúfla a ak by to mala robiť s niekým, tak práve len so mnou. No, koľko sa toho zmení za tie mesiace, to si hovorím, že keď by som to robila s takým iným. Nie, vôbec nie, fakt, akože... Som prínosom v tvojom živote. Si, sa mi úplne, akože, vieš, a keď normálne začneš zrazu vidieť pestro, vieš, všade dúha a tak to mi priniesla tvoja prítomnosť v mojom živote, vieš. Vidíte, keby ste aj vy chceli, tak smola, už nemám miesto na ďalšie kamošky, som chcela Dobre, všetci vieme, že to není pravda, bo ty zbieraš tie kamošky a huby po daždi, vieš, to všade, ty ideš proste sa s každým zoznámiš, to je niečo nehorázne, ak ona sa zoznamuje, jak ide po tom Prešove, tá furt akých nových kamarátov si zoženie, furt čo nové, to je, za kým sa to je novinka pre mňa. Ale čo? No tak akože... Ja, jak introvert, čo ja akože... No, ale tak ty si introvert, ja ťa musím zoznamovať potom s ľuďmi, lebo hej, ty si introvert, však áno. Ako pozri, len si spočítaj, koľko ľudí si spoznala za posledné 2 mesiace, dajme tomu nových. Nemusíš teraz, doma si to spočítaj a povedz na budúce. Dobre, no ideme tam posypať. No a máme tu takéto kakauko. Máme skoro tiramisu. Čo je vlastne, už keď nemáme proste tie celozrné piškoty, tak máme aspoň rituálne kakao, čo je vlastne... Ceremoniálne kakauko. Ježiš, áno. Čo je vlastne veľmi akože kvalitné, dobré kakao, nielen teda preto, že to je 100% kakao, ale aj kvôli jeho pôvodu. Že všetko na porádku, celý reťazec dodavateľský bol zaplatený. Áno, je to presne tak a je to vlastne konkrétne kakao z Kolumbie. Nie kolumbijské kakao. Kolumbijské kakao. Čiže ja musím to vždy premiešať, lebo ono to nemá takú úplne konzistenciu, ako by si možno bežný spotrebiteľ predstavoval pod pojmom kakao. Idem vyskúšať tieto mikrofóny, či to hovorí. Je krásne to vyzerá. Ja už teraz mám chuť na ten dezert. Inak minulá niekto písal, že chce akože chutnať tie naše veci, čo varíme, čo je veľmi ako odvážne. Teraz som chcela povedať, hej, že sa niekto takto ponúkol. No, dobre. Ale zase zadarmo prídu k jedlu, hej, to aj ja by som chcela uvarenému. Dobre. Ani môj muž tak nepríde k tomu. No, každopádne, tuto je naše zdravé tiramisu. Ideme ho dať do chladničky a uvidíme potom. Vidíš, výborne sme to dali. Super. No. Čo varíme? Ide nám to od ruky. Ideme robiť tento recept. Avokádo nemáme. Avokádo nemáme. No, dívam sa na ten recept a zase je to také rýchle, že koniec. Dobre, čo je prvá vec, ktorú musíme robiť, je tá rýža. Rýža, no len čo je super na tom je, že my už tú rýžu máme pripravenú. Lebo Judita je múdra, pozor na ňu, to nie je len tak. Jednak, keď sa robia takéto rýže opekané a neviem aké, tak je vždycky lepšie si ju pripraviť dopredu, ona má totiž to inú konzistenciu, ale ona aj z nutričného hľadiska to je taký dobrý hack. Nechcem povedať, že zázrak, lebo zázrak to úplne nie je, akože niekde sa môžete na internetoch dočítať, ako je vychladená rýža, zemiaky alebo zmrazené pečivo úplne akože najlepšie, najzdravšia vec na svete a že je to 10-krát zdravšie, myslím, že to bolo na jednom reelsku ako bežné, tak ako takto to úplne nie je, ale nie. Nie.
Musíme dať toto. Každopádne, čo sa stane je, že keď dáme rýžu do chladničky, alebo keď dáme zemiaky do chladničky, teda škrobové potraviny, tak časť škrobu sa premení na tzv. Rezistentný škrob, čo je vlastne potravina alebo zložka stravy, ktorú my nevieme stráviť. Tým pádom sa to správa v podstate ako vláknina. Krmi to naše probiotické baktérie. Hej, vlastne v podstate je to veľmi podobné ako nejaká rozpustná vláknina v čreve. Čiže to je super, tým pádom sa troška zníži glykemický index, čiže takáto rýža má už ako keby nižší glykemický index, to znamená, že sa pomalšie strebáva do krvi, to znamená, že napríklad takí diabetici by si z toho mohli zobrať takú akože celkom, že keď majú na to čas a keď majú na to priestor, tak si tú rýžu môžu pripraviť dopredu, ale zasa, hej, aby sme boli nohami pri zemi, tak akože až taký zázrak to nie je, ono len nejaká časť toho škrobu celého sa premení na rezistentný, časť sa vlastne, čiže iba čiastočne sa vlastne zlepší celkovo vlastne tie vlastnosti tej ríže. Hej, čiže to som sa chcela teda opýtať, že či je teda rýža z chladničky zdravšia ako čerstvá rýža. Hej, akože neviem, či by som to nazvala zdravšia, ale proste v určitých ohľadoch je lepšia, vhodnejšia, ako hovorí napríklad ten glykemický index. Keď si diabetička, asi na to dávaš fakt pozor, že ako sa tá rýža bude správať v tom tele, ako rýchlo ti vyhodí cukor a podobne, tak vlastne môže ťa zaujímať, že pomalšie bude vyhadzovať cukor takáto rýža z chladničky. Ale zase na druhej strane, že by som teraz v kuse len chladničkovú rýžu jedla kvôli tomu, tak ako zase asi lebo nie. O tej rýži také mýty kolujú, že poďme si ich vyvrátiť, že plno ľudí hovorí, že vlastne ja som videla na Instagrame, že rýža by nemala ani dlho stáť, napríklad vonku, hej. No a to je presne to, že ty si strašne ľahko zavaríš na nejaké tie alimentárne nákazy, keď budeš sa silou mocou snažiť dodržať toto, pretože alimentárne nákazy to sú napríklad proste, že baktérie sa premnožia, hej, nejaké v rýži a ty ich spapkáš a budete boliť brúško. A pôjdeš na vecko? Pôjdeš na vecko, budeš čiže ťažšie preženie, hej? Tak hej, akože, alebo... Keď tá rýža ostane dlho vonku? Hej, a nie je to iba to môže byť naozaj tak akože aj s teplotami, aj proste s nejakými nepríjemnými týmito. Áno, proste rýža je na to nachylná, pretože v rýži sa môže nachádzať proste taká konkrétna baktéria, vlastne Bacillus cereus. A vlastne jemu sa veľmi dobre darí, keď všetko ostatné sa vyhubí. To znamená, keď sa niečo uvári, hej, tá rýža sa uvári, tak vlastne všetky ostatné baktérie sa vyhubia, ale ten Bacillus cereus on sporuje, čiže tie spory tam ostanú, oni sú veľmi odolné. A tým pádom on ako keby si to tam prežije a potom, keď je všetko pfuč, tak ten Bacillus cereus sa tam proste pomnoží. A my, hlavne keď to necháme dlho, teda chladnúť pri izbovej teplote, tak to sú pre neho také akože ideálne podmienky. Čiže čo nechceme robiť je nechať pol dňa rýžu chladiť, hej, vonku, kde akože potom, čo ju pripravíme. A potom ju dať do chladničky, ale držať to ju nejaké 3-4 dní v chladničke. Že to naozaj akože ideálne je to do 2 dní skonzumovať a ideálne je to teda rýchlo zachladiť. Čiže vlastne ak urobíš tú rýžu, ideálne čo najrýchlejšie, keď sa vychladí, tak hneď ju dávať do chladničky. Dobre, ja teraz len zopakujem takú otázku. Dala si tam inak celkom dosť toho. Hej, minula som vám to, prepač. Však to bolo tu na Ježišmária. Nebolo? Bolo? Hej, prepač, ale my to ešte budeme potrebovať. Na čo? Potom, no na všetko ostatné, že to ešte na dressing. Super. Dnes sa nám veľmi darí a dlhujem sojovú omačku, Judite. Bezlepkovú za 6 eur. Do pizdy, do riti. Nie takú DM-kovú. Ja sa tu vykecávam, normálne som ťa nestihla zregulovať. Za to kúkam na ten recept a si hovorím, že málo toho tu mám, ale no proste. Ešte tam čosi má ísť, ale neviem čo. Počkaj. Ešte olej tam treba dať troška. Olej? Tak vidíš tam, že tam sezamový olej. Tak sezamový nemáme, máme olivový. Ja ti kúpim tú sojovku. Ježiš, nie, prestaň, čo si sa. Ale je to toho strašne veľa. Skôr, akože mne to nevadí, že si to že či to nebude príliš. Čo? Slané? Stiahnu ostatné veci. Brutálne, ochutnaj to, fakt to ochutnaj teraz. Ako je to slančie, ale no drama. Dobre, no drama. Keď Michala hovorí no drama, tak no drama. To je drama. Túto rýžu, ktorú sme vlastne pokvapkali Pokvapkali. Neviem, či som to nazvala, že pokvapkali, proste sme tam vyliali polku tohto tu na sojovej omáčky. Čo bola očividne trošku chyba, ale však nevadí. A ideme to teda dať zapiesť do rúry na koľko? Za 20 minút? Tak, hej, tak. Uvidíme. Vkladám do rúry. No a kým sa nám urobí rýža, upečie, mala by byť taká, že crispy, ideme krájať všetky ostatné ingrediencie.
A ešte taký dressing tam treba Hej, urobiť. dressing urobíme a tu je vlastne uhorka, ktorú chceme nakrájať, to ti dám na to Uhorka, nakrájanie. Eda, máme fazulky, nám treba nejakú cibuľka je tam jarná a akože tam ide koriander. Áno. Ja nemôžem jesť koriander, lebo Tak koriander tam nebudeme dávať, lebo Michaela má mutáciu, takzvanú. mutáciu. Eda, máme fazulka, ak sa ideme rozprávať. Hej, lebo akože Eda, máme fazuľky, väčšinou my kupujeme zmrazené a to buď takto, ako je to tu na, to znamená, že sú už vylúpnuté, alebo vlastne v tých lúskoch. A povedz nám k tomu, Miška, ako ty papáš. Eda, máme fazuľky v lúskoch. Ja nepapám fazulky v lúskoch, lebo ja som inak nevedela, že či sa jedia aj tie lúsky, alebo len tie fazule, tak som písala Lenke z Akadémie výživy, ktorú tu inak z hodou okolností budeme mať, hej. A teda sa smiala, lebo že vraj to sa nie je s tými lúskami, že to sa je bez lúskov, hej. Čiže lenže ono sa to stoluje tak, že to dáte akože do misky s lúskami. Áno. Asi to A nikto jej nepovedal, Miške, ubožiatku, že to si musí vylúpnúť. Asi to vylupujete, hej, takým spôsobom, že to nejak akože dáte do pusy, asi to, hej, tak nejak. No lenže my máme malé dieťa, takže ja som to nemohla, čiže ja tie, keď môj muž kúpil naposledy mrazené Eda, máme v lúskoch, tak som to všetko pracne akože lúskala potom, čo som to vybrala z tej teplej vody a zachladila to. No. Ale každopádne, tieto edamame je dobre teplne spracovať, nemusia sa veľmi teplne spracovať, čo je, akože nemusia sa dlho, tak som to myslela, že sú veľmi rýchlo urobené, ale v podstate, ak by sa jedli surové, tak teoreticky môžu spôsobiť nejaké tráviace ťažkosti skrz to, že oni vlastne majú také látky, ktoré jednak môžu inhibovať nejaké enzymy, ktoré štiepia bielkoviny v našom tele, aminokyseliny, na aminokyseliny. A jednak vlastne majú aj rôzne také antinutričné látky, ktoré vlastne by bránili využitiu tých dobrých živín v edamame, takže je dobre to určite troška povariť, kým to nie je tak čerstvo zelené. Čo znamená troška povariť, aby ľudia, ktorí nás sledujú, troška vedeli... povariť, u mňa to je všetko vždy také veľmi... Bajočko, nie? Bajočko, hej. Ale teda napríklad odporúčanie konkrétne na tomto tu bolo, že máme to dať na 3 minúty do mikrovlnky, troška podliate vodou a potom to ešte raz na 3 minúty dať. Ja to budem dávať normálne do vody. Hej, ja to nedávam do mikrovlnky. Nie, že by som akože nemala rada mikrovlnku, ale... Lebo mikrovlnkové spoločnosti sa nás snažia zabiť. Hej. Nie, to je vtip, chápete, nie? Nesnažia. Teda, akože neviem, či sa snažia, ale... No, čiže to len proste takto nejak troška podlejem, aby to bolo vo vode zakryté a dáme to troška váriť. A keď sa Judita vráti od varenia, tak teda mám otázočku, čo sa týka mrazenej zeleniny a ovocia, lebo plno ľudí vlastne má úplný stres z toho, že si nechce kupovať mrazené ovocie a zeleninu, lebo že to nemá dostatok živín. Je to tak? Nie je to tak. Nie je to tak. Nie je to tak, pretože vlastne jasne, mrazením sa troška môže znížiť a hlavne tým rozmrazovaním vlastne tá nutričná hodnota, ale veľkým plusom je, že vlastne tie mrazené potraviny sa častokrát mrazia presne v tom najväčšom štádiu tej zrelosti, kedy majú najviac vitamínov a minerálnych látok. Čiže keď to porovnáme s nejakým avokádom alebo banánom, ktoré k nám príde až neviem odkadiaľ Cez pol sveta. Hej, a muselo sa s ním toľko narábať a toľko prehadzovať a vlastne tým skladovaním sa napríklad tiež zásadne obmedzuje, povedzme znižuje množstvo vitamínu C. Hej, čiže vlastne, keď sa naozaj napríklad je bobuľové ovocie, že sa pozbiera v tej najväčšej zrelosti a zamrazí sa to správne, tak v podstate si veľa tých nutričných nejakých akože alebo teda veľa živín si dokáže takto zachovať. Čiže ja to mám veľmi rada a mi to príde ako dobrý spôsob, hlavne v zime, keď nemáš tie čerstvé, vieš, nemáš záhradku, nemôžeš si proste ísť nazbierať, tak vlastne mať stále čerstvé, akože to určite to lepšie, ak proste sa na to úplne vyfakovať, nie? A že jesť, ja neviem, iba banán a čo sa ešte jedáva v zime zo zeleniny, neviem. Tie plastové zemiaky, paradajky, ak sa hovorí. Hej, okay. No, pointa je, že keď máte možnosť mať lokálne ovocie sezónne, ako napríklad teraz, keď je proste končí síce leto, ale tak máme, hej, zo záhradky, tak využiť toto na maximum. Ale keď sa bavíme o tom, že mrazené ovocie a zelenina sú fuj toxické, lebo tak to nie je vôbec pravda. Je to práve, že lepšie, keď si kúpite radšej takéto? Áno, určite. Akože mrazením sa nič nepridáva tam do tých potravín, čo by tam nemalo byť. Je to proste stále tá istá potravina. Hej, čiže je podľa mňa úplne super si, aj keď máte nejaké domáce, hej, v lete, tak si to zamraziť a nechať si to na... Naši sledovatelia už videli, lebo som dala aj anketu. Ja som mrazila
tekvicu, lebo u nás tekvicový prívárok alebo tekvicové placky a potom, že špenát, akože špenát milujem, môj syn má rád strašne špenátovú polievku, takže špenát mrazený. Nie len tak, aj špenátový prívárok si robívame, čiže mám teraz pomrazené. Ako ono ti to aj zjednodušuje, akože život, aj akože keď máš také malé babetko a veľa matiek sa bojí napríklad do tých prvých príkrmov akože používať zamrazené veci. A to je úplne blúd, hej, že však akože ja som si bežne normálne zobrala tie také, čo sa ľad do toho dáva, hej, tie prípravky, a ja som do toho proste mrazila pyrečka. Ja vlastne vždy, keď to ešte keď bol maličký a ešte ako keby nejedol veľa, tak som vždy zobrala nejaké dve, som vylúskla, vieš, že dala som to. A do tej silikonovej formy myslíš, že do toho hej. Nie vždy, akože používala som aj čerstvo samozrejme, ale hlavne v zime mi to veľmi uľahčilo život. Alebo keď robíš nejaký vývar, hej, a potrebuješ sa ti zvýšiť, tak je to dobré si to proste tiež nahádzať do tých kociek a vlastne potom ako keby si našla, vieš, keď robíš nejaké risotto, čo potrebuje tam nejaký vývar alebo tak. Ja vývar inak mrazím, odkedy sa presne narodil syn, že toto je niečo, že viem, že mi to vždy zje a vždy proste toho vývaru robím zámerne viac a potom to mrazím v tých vreckách na dojčinské mlieko. Hej, to je super. Alebo ešte, vieš, čo ja mrazím? Ja mrazím ešte sír, normálne, že strúhaný parmezán, alebo kúpim už strúhaný parmezán a ja to hneď dám a to je sranda, že to vôbec, akože nemusíš ani rozmrazovať, to je vlastne, ak je to najemno nastrúhané, tak ono sa ti tak dobre zmrazí, že ty to hneď používaš. Vlastne ty len vždycky odoberieš a ja proste, keď robím, ja napríklad Jurkovi teraz robím toasty a on extrémne nemá rád proste nejaké šunky a plátky syra a takéto do školy, hej, keď mu robím 10, ale vlastne mu tam dám ten postrúhaný jemný syr, čiže tam dám takú hrubú vrstvu, ale on sa to tak pekne, hej, že mu to tam neprekáža, ale to proste ráno vyberiem, zoberiem z polievkovou lyžicu, mu to tam dám a to zapečiem, hej, či sa to teplne ešte troška upraví a vlastne akože super vec, vieš. OK, tak máte tu niekoľko typov. Áno. Veľmi dobrých. Dobre, nemáte poďme. Za čo. Nemáte za čo. Máme cibuľku. Áno, máme cibuľku. Pokrájame ešte cibuľku a kým sa nám robí, tak ešte tú zalievku. Áno, ja pripravím zalievku a ty troška to očistí, môžeš to umyť a ja urobím tú zalievku. Kým budem krájať veci, tak vám chcem ešte odporúčiť túto knihu, keďže vlastne my sme si s Judith povedali, že budeme komunikovať aj tému ženského sveta, ale nie takého, že beauty, akože nič zlom proti beauty, ale chceme trošku ísť, ako keby sa hovorí, hlbšie. Budeme mať inner beauty. Áno, ale bude aj beauty, lebo budeme tu mať tiež veľmi dobrú hostku. Neviditeľné ženy. Ja som túto knihu začala čítať a je to kniha o tom, ako je vlastne úplne objektívne svet nadizajnovaný chlapmi pre chlapov. A uchádza nám často veľmi veľa vecí, ktoré by nám ako celej spoločnosti mohli naozaj zjednodušiť život všetkým, nielen ženám, hej, aby to zase nebolo takto pochopené. Je tu strašne veľa faktov, štúdií a tak, že akože číta sa tá knižka akože v tom trošku ťažšie, ale na druhej strane ja musím povedať, že musím tu vytiahnuť ten príklad, kedy v roku 1985 Švédsko zbieralo údaje o zranených prijatých na nemocničné oddelenie v zime. Pretože prioritne v zime sa čo robí? Odhrňajú sa cesty, lebo sa treba dopraviť do práce, ale všeobecne vlastne tie auta používajú viac chlapi, ktorí idú do práce. A potom zase ženy využívajú tie vlastne chodníky, idú s deťmi do škôl, škôlok, krúžkov, so starými rodičmi, o ktorých sa starajú, vlastne o handicapovaných ľudí. A všimli si takú vec, že bolo veľmi veľa úrazov práve tých chodcov, pretože najprv sa odhrňali cesty a chodníky až potom. Tak to skúsili teda vymeniť, že odhrnuli najprv tie chodníky, prioritne teda pre chodcov a chodkyne, a potom až išli na cesty. A výsledok bol taký, že v zdravotníctve ušetrili ale že strašne veľa peňazí, pretože zistili, že väčšina tých úrazov bolo práve tých chodcov, čo sú ženy štatisticky. A prečo? No pretože ženy sú tie, ktoré sa starajú o domácnosť a vodia tie deti do škôlky, do škôlok, na krúžky. Ženy sú práve tie, ktorí sa napríklad, keď sa stane, že v rodine je niekto handicapovaný alebo sa treba postarať o rodičov, tak sú to prioritne ženy. Akože ja už len keď si predstavím môjho muža, ak ide po chodníku, tak pre mňa to je taký neznámy koncept. Alebo MHDčke, nedaj Bože. No. Čiže vlastne ono je to tak, že prioritne presne muži využívajú auta. Ja milujem, keď sa toto stane, keď sa kávovár si povie, že sa ide vypnúť. Že teraz proste Michala mlč, teraz idem hovoriť. Teraz som ticho. Nie, chcem to dokončiť, hej. A potom Čiže vlastne toto je jeden z takých príkladov, kedy vlastne sa vôbec nemyslí presne na tú väčšiu časť populácie, lebo nás je 51% inak žien na svete.
Je to 1% viac, ale chápete pointe, že alebo aj keby nás bolo, že na rovnako, tak sa myslí len na polovicu akože populácie a tá druhá ako keby je zanedbateľná. Sa berie, že vlastne to majú úplne rovnako, ale nemáme to úplne rovnako. A teda vo Švédsku zistili, že keď odhrnú najprv chodníky pre tie deti a ženy, tak výrazne ušetria peniaze v zdravotníctve, ktoré môžu využiť pre celú populáciu. Takže to som tým chcela povedať, že toto je také naozaj, že oči otvárajúce v týchto témach rodovej rovnosti, teda nerovnosti, ja to volám rodová nerovnosť, a v tom, ako máme vlastne skreslené údaje, ktoré formujú svet podľa potrieb mužov, toto je veľmi dôležité. Naozaj výborná kniha, v ktorej sa dozviete veľmi veľa vecí a na veľmi veľa vecí zmeníte uhol pohľadu, ale nepovažujem ju za nejakú, že feministickú. Toto mi príde ako taký, že objektívne fakty, ktoré my vieme dať do praxe a naozaj sa bude žiť celej spoločnosti lepšie. Toto je priorita, ktorú som chcela povedať. Ano. Ja som chcela dodať, že my teraz, presne som ti vravela, že my máme proste pri nás blízko v našej štvrti, kde je vlastne len ako keby jedna možná cesta, ako sa dostať do centra, plus možno ešte jedna taká veľmi na okolo, ale proste taká jedna priama, kde je jeden chodník na jednej strane vlastne cesty, na druhej vôbec nie je chodník, hej, a jednoducho je tam strašne veľa aut, tam chodia kamióny, je to priemyselná zóna, takže je to dosť nebezpečné. Ja som sa vždycky tam akože mala celkom rešpekt aj po chodníku chodiť s kočiarom, hej, a oni to teraz proste na celé leto rozbúrali a úplne mi je totálne jedno, nikto absolútne nerieši, že ako sa niekto, kto používa chodník, dostane proste akože, hej, z bodu A do bodu B. To je absolútne nemožné. A ty môžeš ísť akurát s tým kočikom po ceste, čo je, to sú takéto kopce, to tam vôbec nevidíš, ako to ide, to je nebezpečné. No. Že akože ja som z toho taká rozčarovaná a si hovorím, že či takto akože vôbec sa na tým zamyslel, keď to ako keby, hej, plánoval tieto rekonštrukcie. Lebo to je presne o tom, že my sa tu stále bavíme o tom, že ženy nemajú byť v politike, ženy nemajú byť vo vrcholových pozíciách, lenže keď tá žena nebude tam, tak vlastne nevie povedať, že halo, my tu máme aj ženy, ktoré presne chodia po tých chodníkoch s kočiarmi. Ja stále hovorím, že napríklad, keď tie detské ihriska sa proste dizajnujú, tak sa furt dajú niekde na výpek, hej? Že proste väčšinou to dizajnuje nejaký chlap, architekt, ktorý proste v živote na tom ihrisku s tým dieťaťom nebol. To znamená, že ty keď si na ihrisku na výpeku, že tam nie sú proste žiadne stromy, že to ihrisko nie je situované niekde do tieňa, tak tam ani dlho nevydržíte. A pritom taková blbosť, hej, že stačilo by, aby sa niekto zamyslel nad tým, kto na to ihrisko reálne chodí, že keby tam bola napríklad žena, architektka, matka, tak povie, že čujte, chujovina, proste musíme to dať niekde do tieňa. No tak už to hovorím, jak je, lebo už ma to začína. Že, a takto my si tu presne žijeme v tomto svete. Že my máme vlastne používať ten nadizajnovaný mužský svet presne. A vlastne máme v tom akože fungovať. A nemáme ideálne, keď sme ticho a nehovoríme takéto výtky. Ja sa často stretávam s tým, že bolo mi aj tento rok povedané, že vlastne keď sa mladá žena vyjadruje a hovorí svoje názory, tak to není veľmi OK. Hej, nie je to ani atraktívne, nie? Nie, to je nie atraktívne, absolútne, lebo my ženy máme držať ústa a nemáme proste rozprávať. Nie každý si to samozrejme myslí, ale taký všeobecný pohľad na to častokrát je, hej. Čiže ak by sme mali presne aj v tej vrcholovej politike proste ženy príčetné, zdôrazňujem príčetné, tak by to tu úplne inak vyzeralo, pretože oni by pozerali presne na potreby proste na potreby svojho obyvateľstva, ktoré tvoria aj ženy a deti. No, takže tak. Toľko vsúka, ktorú som tu dnes chcela dať. Judita medzi tým urobila... Ja som urobila, a idem to teraz obkecať, lebo akože som to robila za týmto kríčkom, vieš, tak to nerušenie, aby som ti nezavadzala. Urobila som dressing, ktorý vlastne pozostáva z voľne nadizajnovaných množstiev, pretože tu sú nejaké cups a takéto veci, čo ja nedávam. Čiže je tam vlastne pasta tahini, čo je pasta zo sezamových semienok a je to veľmi fajn vec, troška horkastá, ale akože veľmi dobre do takýchto azijských chutí, čo tu máme. Inak je to aj dobrý zdroj vápnika a aj nejaké to želiesko to obsahuje. Nie úplne možno dobre využiteľné, ale predsa tam je. No a každopádne zmiešala som to s olivovým olejom, zmiešala som to s arašidovým masom, to bol taký môj do toho vsúka, lebo vlastne sú tu akože mali by sa tu dať arašidy nasekané na jemno, tak ja som to robila tak, že som dala do toho vlastne do toho dressingu už arašidové maslo. Výborne si to urobila. Si myslím, že akože veľmi intelektuálne som to vyriešila, nie? Povedz. Hej, akurát si mala zle vytriedený odpad, tak som ti ten plastový sáčok z edamame hodila do plastu.
Okay, Toto som ďakujem ti ja, veľmi toto som pekne. ja. No a potom ešte som do toho dala limetku a čo ešte? A hej, a cukor trstinový. Ja rada používam cukor, aj keď niekedy sa tam píše, že nejaké javorové sirupy, medy a tak. Med mi napríklad vadí v takých azijských veciach, mne to tam priráža chuť, mne to tam proste nesedí, ale trstinový cukor mi tam sedí. Hej, takže ja používam väčšinou trstinový cukor. Inak tieto cukry, aj keď akože si môžeme povedať, že je tam teda pridaný cukor v tom jedle, ale akože oni tak veľmi dobre dodávajú chuť, aj zjemňa ten dressing, takže ono to potom tak fajn vyzerá a vlastne toto použijeme na zálievku. Čiže v podstate máme skoro všetko hotové, Všetko nie? nachystané, tu je teda cibuľka, tu je uhorka, máme... A cesnak ešte, zálievku. vidíš? A Ešte kde ide cesnak. cesnak? Asi do tohto, nie? Nie. Hej, tu ide ešte. Okay, hej, Čiže táto ešte vieme, vlastne ide do tohto cesnak, dáme okay. cesnak a bude to už hotové. Bude to hotové a už budeme čakať teda len na rýžu, všetko to mrskneme dokopy, najeme sa obedu a dáme si dezert. Ja strašne sa teším na ten dezert, ale zároveň sa teším aj na toto, lebo inak keď mi to Judita poslala, si hovorím, že ako úplne šalaty na studeno nie sú my kind of fun, moja šialka kávy, ale dobre to teraz vyzerá, vonia to. No nikoho tu netrápi, čo je tvoja šialka kávy, vieš. Dobre. Nie, naučíme ťa papať také veci. A toto je inak, akože fakt si myslím, že aj nutrične celkom vyvážené, i keď, počkaj. Čo je tam? Toto, tá slaná zložka je problém. No tak tvoja slaná zložka tam je problém, keďže si tam vykotila celú polku toho. Tak ja som sa, počúvaj, ty si tak veľa rozprávala a ja akože som si išla úplne, tak... No ale čo je problém, je možno to, že tam nie je nejak extra veľa proteínov. Hoc, akože edamame je fajn, patrí to medzi strukoviny, edamame. Si povedala, že to edamame, podľa mňa to je edamame. Asi hej. Čiže vlastne je to strukovina, ktorá má dokonca pravdepodobne záleží asi aj na type úpravy, ale mala by mať aj troška viac bielkovín ako klasická fazuľa, cicer a iné strukoviny, čiže toto je podľa mňa veľmi fajn a mne to napríklad osobne chutí viac ako taký cicer, aj keď cicer mám rada, ale edamame mám akože veľmi rada. No niečo s cicerom urobíme určite. Hej. Cicer je, áno, taká, nepovažuje sa aj edamame, aj cicer za super potravinu? Ja nemám rada toto slovo, že super potraviny, lebo to je také, že vlastne sa to nejak nadradzuje. Selektuje to potraviny na tie horšie a lepšie. Lebo sa ti potom akože žiada nájsť, ktoré sú tie akože zlé potraviny, akože k tým super potravinám, ten kontrast a ja neverím na nejaké akože tieto nebezpečenstva takéto. Áno, ale je to taký pojem, ktorý posledné roky tak akože išiel do popredia v rámci výživy. No ale čo som chcela povedať je, že vlastne aj hoď tam bude ten edamame, tak nebude tam podľa mňa úplne dostatok bielkovín, že tam by som ešte napríklad možno dala nejaké krevety, keď to má niekto rád, alebo nejaké kuracie mäso, alebo nejakého lososa. Dobre. Takže vlastne by si tam viem predstaviť proste dať ešte nejaký proteín a je tam vlastne troška arašidového masla, aj tá tahiny, ale to je tak akože nie podľa mňa veľa bielkovín. Dobre. Asi sa to zaobíde, napríklad jedno jedlo, ja nemyslím si zase, že nutne musíme vždycky, nemôžeme si užiť jedlo, ktoré nemá predpísaný bielkovín. Hej. Ale zase na druhej strane, keď si to strážime, hej, alebo človek cvičí alebo niečo, tak akože asi chce obed mať taký, ktorý bude mať bielkoviny, lebo je to hlavné jedlo dňa. Hej. Čiže vlastne akože nechceš to úplne odfajčiť. Môj muž vždy, keďže on cvičí teraz tak akože veľmi zodpovedne a poctivo. Tak... Však aj ty cvičíš veľmi zodpovedne a poctivo. Áno, ale ja som taká v tých bielkovinách, že ja si to ako keby, že nestrážim, že proste presne jem takéto jedlá, ktoré nemajú bielkoviny a tým, že aktívne cvičím, by som mala, hej, si dávať na to pozor a môj muž každý večer sa ma pýta, že koľko bielkovín si dnes zjedla a ja, že no tak si daj mozzarellu hneď teraz, no. Inak ja si na to tiež niekedy zabudnem dať pozor. Inak je to celkom fajn. Hej, no tak už, okej. No, čiže ideme pozrieť na tú rýžu, či nám sa nespekla. Uvidíme, čo rýža, dúfame, že sa nespekla, lebo to ako by bola veľmi drahá speknutá. Ale však ako nevadí, že prihorí, nie? Presne tak, nevadí, že prihorí. No, vyberáme rýžu z rúry, ako to dopadlo. Takto. No, podľa mňa dosť dobré. Hej, ja si myslím, že tiež... Je to také crispy? Je to podľa mňa celkom crispy. Nie všetko, ale poviem sa, že keby sme to nechali dlhšie, tak niečo už bolo veľmi, veľmi, veľmi crispy. OK, dobre. Takže pomiešame to a uvidíme. No, ideme to dávať do misky. Najprv musíme to troška oškrapkať z tohto papiera na pečenie. Ale chvála Bohu, že to len z papiera na pečenie oškrapkáme, bo keby si to tam drbla rovno na plech, tak to neoškrapkáme podľa mňa ani. No, dobre, takže teraz by sme to dali do tej, ja to skúsim možno nejak tak akože sťaby elegantne urobiť, ale neviem, či to teda bude elegantne. Sťaby elegantne. Matko
Dobre? No, hej. Akože nie vždy nám vyjdú veci podľa našich predstav. Toto ti neukáže na tom Instagramovom videu, jak sa to negustovne Jak to zoškrabáva. zoškrabávaš z papíra? Chápeš? No, teraz ty to musíš olízať, že by tu neostali dajaké tieto odpady. Dobre, až takto nemusíme preháňať, hej. Poohrískávaš to. Ale však dobre, aha, skoro všetko No, to tam. Takže máme to tu na a ešte to musíme trošička akože poddeľovať od seba ideálne, aj keď neviem, či sa nám to podarí. Takže máme teda urobenú rýžu. Není to tak, jak na tom videu, ja neviem, ak to akože ona urobila, ale OK. A teraz to ideme mrsknúť všetko ostatné. Uhorečka, To je presne to zákulisie, čo ty nevidíš a tam podľa mňa sa tí ľudia sami nadávajú, vieš. Ale ti to neukážu. Nie fazulka, cibuľka, fazulka. To není fazuľka. Edamame, fazule sa to volá, nie? No. Tak hej, ale z toho aj máme Michaela. No a teraz to mám pokropiť týmto? Normálne to Zalievkou? treba asi naliať tam, hej, alebo však nemusíš dať hneď celé. Tak skúsim na časti. Ale pekne to vyzerá, je to také zdravé. Toto na mňa pôsobí zdravo, vieš, keď presne, že je tam toľko zeleniny. No a aj to dobre vonia veľmi. A točíme to v čase obeda, takže akurát, priatelia, jak sa hovorí. Pozrite, ako krásne nám to vyšlo. Fakt to tak akože vyzerá brutálne zdravo. Nezdá sa vám, lebo mne sa strašne zdá, že to vyzerá zdravo. Ale aj chutne, fakt Aj dobre. chutne, no aj to vonia, čiže akože fest to dobre vyzerá. Myslím, že ja debility vyberám, prosím ťa. A čo si, to by som si nikdy nedovolila. Máme to hotové, priatelia, tak toto nejak vyzerá. Ano. Vyzerá to mega zdravo a veľmi dobre to akože vonia. Takže Judita si dáva koriander, lebo ona je tým koriander a ja som tým proste Nie koriander. ani Antikoriander. vizuálne to nechcem vidieť. A ideme No. chutnať, priatelia. No, tak vám prajem dobrú chuť. Dobrú chuť. Ideme skúsiť. Dobre. Dobre to je. No, A čo si čakal, že to nie je? Nebude nie, dobré? som sa bála tej sojovej omačky, čo povieš. Aha, hej, pravda. Necítim až tak veľmi. Nie, je to v pohode. Dobre. Môže byť. Som Mm. spokojná. Mm. A tiež akože dobre, akože není to, že kulinársky zážitok, že na úrovni Michelinskej hviezdy, ale proste bolo to fakt dobre. Bolo to chutné, zasytilo, vieš. Každopádne odporúčame. Recept dáme vždy do popisu. Veríme, že vás baví tento formát. Ak máte akékoľvek pripomienky, Tak nám ich nehovorte, my to nechceme počuť, ja nemám rada kritiku. môžete ich napísať, ale je to úplne jedno. Z nejakej nám doteraz neznámej príčiny nám vypol zvuk, preto koštovku tohto dezertu len okomentujem. Takto, už na začiatku ste videli, že toto okolo tiramisu ani nešlo a presne takto aj chutilo. Musíme to premenovať, je to jednoducho kávový dezert, ani vám to nebude držať poriadne pokope, dá sa to zjesť, je to také fresh, to netvrdím, ale nemajte od toho zbytočne veľké očakávania, ako som mala napríklad ja. Rozhodne to je zdravšia varianta, keďže tam nejde mascarpone, ale teda je na vás, či si chcete dopriať vysokokalorické tiramisu alebo ľahší tvarohový dezert. Veríme, že sa vám tento diel páčil, pokojne nám nechajte komentár, no a na budúce sa už môžete tešiť aj na fantastickú hostku.